Dneska budeme zase trošku variť v kuchyni. Uvaríme si jednu naozajstnú čínsku špecialitu, čínsku polievku alebo tzv. Výfonku, ako im u nás hovoríme. Možno si hovoríte, tak to bude teda veľmi krátke video výfonka, však to otvorím výfonku, naliem tam tie veci, čo sú v tom sačku, zalejem vodou a hotová, nie? Nie. Čínenia aj tak sa robia výfonku, ale to sa aj robí v krajnom prípade. Ale keď sa robí výfonka doma, čo sa občas robí ako hlavné jedlo, tak sa robí tak trošku po čínsky a to vám presne dneska ukážem. V podstate aj z výfonky sa dá spraviť naozajstné dobré jedlo alebo takzvaná nudlová polievka. To znamená, že ten recept, ktorý vám dneska ukážeme, si môžete kľudne spraviť aj na Slovensku, pretože výfonka sa dá zohnať a aj všetky ingrediencie, ktoré do tej výfonky pôjdu alebo do tej výfonky, do tej našej polievky pôjdu, sa tiež v podstate viac menej dajú zohnať aj na Slovensku. A je to dobré, síte, relatívne ľahké, rýchle jedlo. A povedal by som, že to ani není tak nezdravé, ako keď si len výfonku a tie sáčky zalejete horúcou vodou. Čo samozrejme tiež nie je zle. A v podstate v Číne je výfoniek naozaj nekonečný výber. A preto ešte úplne na začiatku to videa vás naskok vezmem zobrať do Teska, aby som vám ukázal, koľko výfoniek tu v Číne naozaj máme. Čaute, tak sme v Tesku a sme akurát vo výfonkovej zóne. Tuna celá stena sú iba výfonky, tuna celá stena sú iba výfonky, tuna za mnou ďalšie výfonky a rezance. Vidíte, že v Číne je naozaj výber, sú tu ich stovky, desiatky, stovky, možno až stovky druhov, všetky možné príchute, všetky možné značky. Čo vás napadne, proste v Číne je celkom výber. Ja to volám výfonky, ale to samozrejme není značka výfon, tak jak to u nás poznáme. Toto je taký najbežnejší typ. Takýto rovno kotlík, kde to otvoríte, je tam aj vidlička plastová v tom. Tam to celé zalejete, prikryjete. Toto je sa najčastejšie bere do vlakov. Toto je príchuť ostrokyslej ryby, toto je príchuť čajových vajíčok, toto je príchuť hovädzieho mesa na čalamáde, rebierka, zase hovädzie meso, potom tu nás sú zase hovädzie meso na nejakej onej paradajke alebo čo. Hovädzie meso na červeno, toto je zase nejaká ryba alebo čo, nakladané japonské šunky alebo čo to sú, proste nekonečne veľa druhov. Toto sú nastudená, bez polievky vlastne, oni sa tak zalejú a sú tak do vlhka, ale není tam úplne že polievka. Japonské rôzne, toto sú zase korejské myslím, kimchi, nudle, podobne. Tu sú menšie balenia, keby ste chceli. Toto sú potom ako keby iba takto nudle. Nie sú to instantné nudle, to sú tu rôzne rýžové rezance, však to poznáte asi aj od nás. Tu sú zase instantné nudle a tu sú zase rôzne rezance, ktoré vás len napadnú, rôznych hrúbok. Toto sú napríklad naše obľúbené, ktoré celkom radi jeme, takéto úplne tenulinké z Lio, to robíme na raňajky častokrát. A tu naoproti sú zase instantné rezance. Toto sú kaše rôzne, instantné. Toto sú krevetové rezance. Toto sú viacej také polievky, skôr sáčkové, než by to boli rezance, bez rezancov. A tu nás sú potom balíky, po 5 ich je tam. Rôzne príchute, zase tie korejské, japonské. Tuto to máte aj s naozajstnou miskou. Môžete si to buď zaliať, tak jak to poznáme aj zo Slovenska, alebo si to robiť tak, jak to robíme my v tejto kuchyni. Takže poďme späť do kuchyne, ukázal sa vám, aký je obrovský výber instantných rezancov. A poďme si teda pozrieť, ako sa robí taká tá domáca, dobrá, kvalitná nudlová polievka z výfonky v domácnosti. Takže cesnak, to je prvá ingrediencia, ten na Slovensku že ženiete bez problémov, že áno. 3 cesnaky na jednu porciu používame. Ďalšia ingrediencia sú chili papričky. Samozrejme prispôsobte svoje chuti, ako veľmi dokážete jesť štiplavé, ale my máme radi štiplavé, celkom radi. Potom jarná cibulka, to je taká zázračná ingrediencia, ktorú Číňania pridávajú úplne do všetkého, do čoho sa to pridať dá. Používame primárne bielu časť tej cibulky, zelenú časť ani nie, pretože tá nemá až tak výraznú chuť, zatiaľ čo tá biela je proste taká cibulková. Zalejeme sojovou omáčkou. Odporúčam používať čo najkvalitnejšiu sojovú omáčku. Ideálne takú nejakú, ktorú kúpite v čínskych potravinách. Po svetlej sojovej omáčke potom pridávame ešte tmavú sojovú omáčku. To sú dva druhy. V podstate vo videu o kumpao a o rebierkach som vysvetlil, aký je rozdiel medzi týmito dvoma. Nakoniec trošku ústricovej omáčky. Približne za jednu polievkovú lyžicu ústricovej omáčky. Posledná ingrediencia je ocot. My používame niekedy klasický čínsky rýžový ocot, ale v tomto prípade používame talianske balsamico. Chutia dosť podobne. Táto trojkombinácia, to znamená svetlá sojová omáčka, tmavá sojová omáčka a ocot a niekedy ešte nejaký sezamový olej alebo niečo také, je taká úplne najčastejšia
kombinácia ingrediencií vo väčšine čínskych jedál. No a teraz hlavná ingrediencia, a to sú práve tieto čínske polievky, vifonka. V podstate je jedno, ako použijete, ale používame len to samotné vnútro a my v podstate sáčky a tie dochucovadlá, ktoré sú tam, keď tak tie vyhadzujeme a tie samozrejme nepoužívame. A tú polievku potom nezalievame vodou, ale normálne klasicky ju takto uvaríme vo vode, teda tie rezance. Aj napriek tomu, že tie rezance teoreticky sa dajú iba zaliať vodou, tak vždy, keď ich uvaríme, tak sú lepšie. Takže my ich vždy radšej povaríme v vode, len si dajte pozor, aby ste ich nerozvarili. A v podstate môžete kúpiť aj iné rezance, nemusí to byť len z týchto instantných rezancov, ale také tie krútivé instantné rezance chutia celkom dobre a aj Číňania ich používajú naozaj v hotových jedlách. Je to napríklad veľká špecialita na juhu Číny, v Hongkongu, v Kantone, tam sa tieto rezance jedia strašne často. Ale my ich máme celkom radi a dokonca ich predávajú aj v reštaurácii, normálne ako jedlo, polievku z instantných rezancov, ktoré doslova v podstate tú polievku, tú šťavu, tú vodu, tu vám zarobia domácu z čerstvých potravín. Prílohy v tej polievke sú taktiež čerstvé potraviny, ale samotné tie rezance sú proste instantné rezance. Povedal som si, že si dáme na chvíľku pauzu od varenia a vezmem vás do jednej reštaurácie. Tu na totiž to hneď vedľa môjho bytu máme takú hongkonskú reštauráciu, kam celkom často s mojou ženou chodíme a tam majú taktiež tieto instantné rezance normálne na jedálničku, hoci vyzerajú trošku inak než tie naše. Tak som si povedal, že vám ich ukážem tiež. Teraz pol druhé, takže prišiel som trošku neskôr kvôli tomu, že kebyže prídem o hodinu skore, tak sa tu čaká aj hodinu na stôl. No hodinu ne, cez pracovný deň, cez víkendy áno. A dneska je pracovný deň, takže dneska hodinu nie, ale pol hodinu by som si musel počkať. Takže som si chvíľku počkal na pol druhú, to už väčšinou majú ľudia po obede v pracovný deň a idú do roboty. A tým pádom je tu trošku kľudnejšie, takže poďme si objednať tie instantné rezance. A tu na tieto instantné rezance stojí 39 jenov, čože asi 5,56 eur, tu nám máte presnejší prepis, koľko to je presne. To si hovoríte, že to je asi veľa na instantné rezance, tam sú to ešte také krevetové knedličky. A tie sú strašne dobré, že tam sú naozaj veľké čerstvé krevety. A aj s tými rezancami, že človek sa z toho celkom dosýta, dokáže nájsť. Tá polievka je taká čírejšia a oveľa, je to skôr taký kurací vývar, by som skôr povedal. Oveľa menej výraznejšia než tá, ktorú varíme práve z Lio v kuchyni, ale aj tak veľmi dobrá. A je to také, je to napríklad veľmi dobré jedlo na také lenivé rána, keď sa človek nechce zobudiť a potrebuje niečo také kľudnejšie do žalúdku, nechce môcť vymýšľať a hrať, chce to trošku dať na istotu. Po opici by som si to možno dal. Dobre, tak už je to tu. Je to zhruba takáto veľká miska a vnútri sú tie rezance, ktoré na prvý pohľad je vidieť, že to sú také instantné rezance. Fakt máte pocit, že ich vybrali zo sačku instantných rezancov. Oni ich určite nekupujú ako proste instantné polievky v paličku, tak ako v Tesku, hej, napríklad, ale proste kupujú ich vo veľkých kopách iba tie rezance a tie sačiky nie. Ale sú to proste instantné rezance. A potom je tam jarná cibulka, hovorím, to je základná ingrediencia skoro každého čínskeho jedla. Takže takto vyzerajú výfonky alebo čínske polievky v reštaurácii, keď si ju dáte. Poďme späť do kuchyne. A aby sme mali trošku zeleniny k tomu, tak si ešte spravíme klasický uhorkový šalát, takže sa naučíte aj, ako sa robí správny uhorkový šalát. Väčšinou Číňania tú uhorku drvia rovno takto v kuse, ale Liuška práve si ju väčšinou radšej nakrája a drví ju po kuskoch, pretože tak stačí menej roboty. Do uhorkového šalátu taktiež idú v podstate podobné ingrediencie ako aj do instantných polievok, a to znamená drvený cesnak, ocot. My zase aj sem dávame ten balzamikový ocot, ale v podstate kľudne aj čínsky čierny ocot a trošku bieleho cukru na dosladenie. Rezance poriadne premijeme, pretože tým, že sú to instantné rezance, tak samozrejme tam majú rôzne konzerváty a rôzne ďalšie veci, takže tie rezance treba vždy poriadne premyť. A aj práve kvôli tomu, že to sú instantné, uvaríme na dvakrát. Toto varenie nudiel na dvakrát, po prípade variť a nezaliať vodou, alebo respektíve ako pripraviť tieto samotné rezance, to už je úplne na váš. A každý z nás vie, ako sa pripravujú rezance a každý má rád inak pripravené tie rezance. Číňania alebo špeciálne Lia ich má rada také mekšie, takže preto ich varíme na dvakrát a aj keď budú, nechcem povedať, že rozvarné, ale budú viacej domekať, tak nám to nevadí, naopak máme to skôr radi. Ďalším krokom je rozpáriť trošku slnečnicového oleja. V podstate môžete použiť akýkoľvek olej, ktorý znesie horúce teploty, ale my používame slnečnicový olej. Nie veľa, tak trošku iba. A rozpálený olej slúži na to, aby sme poriadne uškvarili
tie ingrediencie. My si do tej polievky dávame ešte takéto ingrediencie, to sú také knedličky rôzne, krevetové, hovädzie alebo knedličky, tak neviem jak to nazvať. A moje obľúbené je zase lanschmid. Není to úplne symbol zdravého mesa, asi sa tam dá dať aj zdravšie, ale ja mám lanschmid celkom rád. Ale kľudne tam môžete pridať v podstate tieto ingrediencie do tej nudlovej polievky, už sú úplne na vás. Môžete si tam dať slaninku, môžete tam dať, no neviem, rezeň. Áno, Číňania si dávajú rezeň aj do polievky. Môžete tam pridať, čo vás len napadne. A my to aj častokrát obmiedňame. V podstate dneska si robíme tieto knadličky a lanschmid, ale není tomu tak vždy. Niekedy sa dávame skôr zeleninu, alebo niekedy sa dáme vajíčko, hocičo. A rezence sú hotové a potom, jak sú uvarené, tak ich pridáme už do zarobenej tejto šťavy, ktorú sme si pred chvíľkou zaliali rozpáleným olejom. No a tak toto vyzerá. Vidíte, že to je naozaj síte jedlo, ale hovorím, tie prílohy si môžete robiť už podľa vlastnej chute. My si tam robíme radi tento lanschmid, tieto knedličky, sú tam aj krabie prsty, to sa dá kúpiť aj u nás, takže aj to si tam môžete narobiť. No a samozrejme, polievka a nudle. Takže vidíte, instantné rezance, to nie je len, že vyťahnem zo sačku, hodím do misky, nasypem tam tie jedy, ktoré im tam dávajú z továrne a zelen to vodou. Aj tak to jem, a ja som to tak jedával dosť často, keď som musel chodievať vlakom do Hongkongu 25 hodín tam a 25 hodín naspäť. To som naozaj strávil v podstate skoro 50 hodín vo vlaku, lebo som tam chodil pre razítko do pasu. Ale to je taká kapitola, ktorá bude v mojej pripravovanej knihe, ktorú píšem. A tam som sa stravoval týmito instantnými polievkami, pretože na nič iné som moc peniaza nemal. A popravde mi to narobilo neplechu so žalúdkom, takže neodporúčam sa úplne stravovať instantnými polievkami len týmto spôsobom a jesť tie veci, ktoré sú tam v sáčku. Ale keď už si chcete dať instantnú polievku, lebo však instantná polievka je dobrá, to je také niečo, ako keď si chcete dať cheeseburger, no máte na ňo chuť, aj keď viete, že to nie je bohvie jak zdravé, tak instantná polievka je na tom podobne. A keď už si ju chcete robiť, tak si ju spravte takto, po čínsky, tak poriadne. Možno ste si všimli, že na stole je ešte jedna takáto tajomná papierová taška, ktorá je tam celý čas. V podstate toto je náš nedeľný obed. A keďže nechceme mať len jedny rezance na nedeľný obed, tak sme si zavolali aj jednu donášku. A takáto krásna pečená kačka. Pečenej kačke máme aj takéto placky, cibulku a uhorku, ktorá sa naklada do tých placiek spolu s kačkou a robia sa z toho také knedličky spoločné. A ešte máme aj trošku ovocička, aby sme boli zdraví, takže máme pomelo. A samozrejme aj totiček, náš psiček, má tu na svoje. On má rád zeleninku, uhorky a trošku granuliek. A ešte máme trošku malinovky. Jedna je šipková malinovka a druhá je nealkoholické pivo. No a takto nejak vyzerá náš nedeľný obed. Už sme hlavne hladní, takže ideme na to. Takže toto bolo krátke video o tom, ako si Číňania robia instantné polievky. Dúfam, že sa vám páčilo. Ďakujem všetkým členom môjho kanálu za to, že ma podporujete. Ste najlepší ľudia na internete. A všetci ste super, som rád, že ste tu, že sledujete tieto videá. Dúfam, že sa vám páčil aj trošku video z čínskej domácnosti. Slovensko-čínskej domácnosti. Takže dobrú chuť a čaute!